Ako sa určite nenaučíš anglicky, takže to bude pre teba totálna nuda. Ty sa potrebuješ baviť. Ak ťa nudia gramatické cvičenia, no tak ich nerob. Pozeraj filmy, seriály a bav sa. Alebo miluješ čítanie? No tak čítaj O106 a to, čo sa naučíš, tú novú slovnú zásobu, môžeš pretaviť do lepšieho rozprávania. Čiže rob to, čo ťa baví. Neexistuje jeden spôsob. Všetci sme iní a potrebujeme to dať tak, aby sme pri tom zostali čo najdlhšie a aby sme sa na to učenie doslova že tešili. A je to presne tak, ako keď sa zaľúbiš. Tak sa od toho druhého tešíš, proste už sa nevieš dočkať, kedy sa zase stretnete, uvidíte, kedy budete spolu. Potrebuješ sa zaľúbiť do angličtiny. Tak ak to chceš zažiť a mať ten skvelý pocit, že vieš plynulo rozprávať anglicky a už to nie je žiaden problém, skôr výhoda, poďte do toho aj ty. A ak si už čo to s angličtinou zažil, ak si sa ju učil 1, 2, 3, 4, niektorí aj 5-10 rokov a stále je to problém, že veľa rozumieš, ale bojíš sa rozprávať, tak ti nepomôžu ďalšie cvičenia, ďalšie seriály alebo podcasty. Proste tebe pomôže jedine to, že začneš rozprávať. Nič iné tu nehrá takú dôležitú rolu ako samotné precvičovanie rozprávania. A to môžeš robiť tak, že skúsiš techniku self-talk, alebo skúsiš shadowing, alebo nájdeš si učiteľa, kamoša, lektora, nejakého native speakera a budete spolu rozprávať online, alebo na káve, alebo pojete na pivo, alebo začni používať ChatGPT a máš toho native speakera rovno v mobile a máš to zadarmo a uvidíš, ako geniálne sa môžeš týmto spôsobom zlepšiť aj ty. Presne tieto techniky používam ja so svojimi študentmi v rámci konverzačiek a v rámci jazykového coachingu a moji študenti sa každou jednou hodinou zlepšujú a približujú k tej svojej vysnívanej úrovni rozprávania, tak ak to chceš zažiť, poď do toho aj ty.